Takže čaute, dneska tu máme zase nové video a dneska si rozbalíme tento veľký balík. Takže, ešte prepáčte, je tu niečo hučí, to je môj odievač. A dúfam, že sa vám toto video páči. Prosím, dajte like a odber. Pridajte srdiečka, môžete mi prosiť. A poďme na to. Takže, to otočíme. Som dneska bola u dentálnej a pozrite, aký mám pekné zuby. Dúfam, že si je riadne budem vyčistiť, aby sa mi nič nestalo so zubami. Aby som ich mala zdravé a krásne. Dúfajme. Dobre. Takže poďme na to. Takže ja to už skoro mám. Dobre. A budeme losovať. Takže dám si to sem. Aj tu. Prvá vec sú tieto nálepky. Čakajte, mali by tam byť ešte jedny. Tieto nálepky si ukážeme na ako posledné. Aj takých ešte dve veci, lebo to je s mojou kamoškou, máme také isté. A ďalšia vec je toto. Ideme sa pozrieť. Keď nálepky sa ako posledné. A na konci vám všetko ukážem, čo sme mali. Toto sú... Ježiš! To sú moje. Je to. Takže pozrite sa aj vy. To vidno, nie? No, sú také modro-rúžové. Dobre. Takže si ich tak dám semka. Trošku vozíte sem. Na krabičku si ju položím. Takto tu. Už mi je teplo, takže to už vypnem. Poďme na druhú vec. No, tie nálepky, to je prvá, toto je už druhá. Ale poďme za ďalšiu vec. Ďalšia vec. Umakám, to je to, čo sa mi veľmi páči. Ďalšia vec sú tieto nádherné šaty, ktoré sú pre mňa. Na konci videa vám ukážem, ako v oblečení vyzerám, takže si dám zatiaľ sem. Ako ďalšie veci, tu máme ďalšie pre mňa oblečko. A tým sa stáva tento nádherný top. Takže mi to nebude veľké. Potom by som to nemohla ukázať. Ale dúfam, že to bude dobré. Takže ďalšiu vec tu máme takáto draka. To si necháme na potom. Nevieš, má tu dve drakov v takýchto rôznych krabičkách a poslali nám zlú farbu. Som veľmi smutná. Píše na toto dobré. Toto má byť pre moju kamošku taká. No toto má byť pre moju kamošku, toto má byť. Tak ja si asi nechám tohto. A je tam tohto. Nevadí. To si potom ešte ukážeme nakoniec. Ďalšia vec je toto. Dobre, takže ideme sa to pozrieť. Ježiš! To čo je? Čakaj. Á, toto sú... neviem, na čo nám to je, ale toto sú jednorázové rukavice. Takže to zabalíme naspäť do toho balíčku.
mám strašne smutno z tých drakov. A to nevadí. Na balíčku a takže mám tu ďalšie takéto okuliare. Dobre. Oh my god, hej, v tom druhom nebolo vrek toto. To je servítka, čo je? Ježiš, aj tu je servítka, wow! Dobre, počkaj. Ježiš, to pozrite sa na to. To je moje matky. What? Dobre. Dobre, takže dáme si to semka. Toto dáme semka. Takéto pekné okuliare a ja si ich vyskúšam, sú mega pekné, pozrite sa. A tie druhé sú moje krajšie. Dobre, takže odložíme ich sem. Heper môj ocka by tu mal byť. Tieto si potom ukážeme tiež. To je čo? A, toto sú takéto nechty. Takéto. Nebudem ich rozbaľovať. Ale vyzerá takto. Ďalšiu vec, tu máme... Ešte vám ukážem toto. Sú takéto jednorazové kúpacie, alebo viacrazové, teraz neviem, čiepky kúpacie. Nebudem vám ich rozbaľovať, lebo som ich potom mohla zničiť. Ale dúfam, že budú vyhrať pekne. A inakšie, keď mám toto špinavé, tak to je od tej digitálnej. No. Ďalej. Yes. Ďalej tu máme toto. Ukážem vám hneď. Yes. Už mi to prišlo. To je mega pekné. Pozrite sa, toto je moje vrecuško s mojím menom. Jej! Dobre. OK, takéto. To bude moje vrecuško, nejaké veci. Špinky alebo niečo takéto. Je to mega pekné. Dobre. Ďalej tu máme toto. Toto sú moje šnúrky. To sú takéto veci. To sú na zapnutie. A to sú takéto šnúrky. To by sa mi lepšie bolo na nohách. By mi to viac zdržalo. Takže mám to aj v balíčku. To tam bielne napchám. Ja dneska na obed palacinky a bola som u dentálnej zo školy palacinky. Dobre, takže takéto veci. Je to pekné. Ďalej tu máme. Toto je pre môjho bžatríčka. Môjho bžatríčka. Čo skoro narodí? Na fotení je toto. Ježiš, to je jaká dlhá čiapka. Dobre. A takto vyzerá to oblečko. No, podíb sa to, dobre. Také malé babetko. Takú malú babetu. Dobre. Poskladáme to. Ešte tam čo máme, ale ešte tam máme tieto druhé nálepky, tie si potom na konci ukážeme. Tu sme nemali mať dvoje. Neviem. A
máme tu ako poslednú vec, lebo v tomto balíku máme túto krásne obrusy. Je ich tam 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takéto krásne. Mega sa mi páči, kde si do toho dáme tu. A ideme si ukázať tieto ostatné veci. Takže asi tu mali byť takéto jedny, neviem. Či sú to iba pre mňa, alebo pre moju kamošku. Aj tu boli mať. Ale páči sa mi. Ja tu mám potom týchto drakov. Nechápem, prečo prišiel takýto iný ku tomu, keď sme si objednali. A ešte takýto prišiel. Ja nechápem. Tento nie je voľaký, menší. Počkajte, pozriem. Akože vyzerá takto, je docela pekný. Ja som sa takého iného, ale akože môžem si nechať aj tohto. Toto má byť pre moju kamošku, ale ja si chcem radšej nechať tohto. Ešte takýto. No popravde, veľmi z neho nadšená nie som. Myslel som, že budem viac. Môj neprišiel, super. A veľmi sa mi ani nepáči. A tento druhý vyzerá takto, ešte viac odporný. Poslať nám zlého. Takže ako na poslednej chvíľke, tu máme tieto smiešné nálepky a to budú moje, toto máme kamošky. Tento aj budú moje kamošky, tento bude môj. A idem vám ešte ukázať moje oblečenie. Takže ukážem vám to za 3, 2, 1. Počkajte ešte raz. Takže tento top vyzerá takto, akože mám aj pod tým dielko, lebo som mi nechcel dávať dole. A vyzerá takto. Pekný. A ja si rýchlo oblečím aj tieto šaty. Kľudne sa môžete pozrieť, lebo ja mám dielko. Boli ma už aj brucho len hladu. A takéto šaty si ideme teraz obliecť. Sa zadu rozapínajú. Akože nemám ich zapnuté, ale sú mi kus veľké. Si myslím, že budú dlhšie. No, tak to nevyzerá, nemám to zapnuté. Potom aj nastavím ramienka, ale podľa mňa sú pekné. Si tam začala takto, no a tak, čaute, dúfam, že sa vám toto video páčilo, dajte prosím like, odber, srdiečka môžete mi poslať a ahojte, čauže.